prorokovi Izaiášovi sa hovorí, že je to taký evangelista starého zákona. Ten, ktorý ohlasuje tú dobrú zvesť, radostnú zvesť. A poučili sme to aj dnes. Tie prísľuby, ktoré dáva o tom, ako budú vidieť, ako chrom bude skákať ako jeleň, ako nemý radosť to vykríkne. A potom sa to plní v tom, čo sme čítali v Evaníliu, Ježiš, ktorý uzdravuje človeka, ktorý bol hluchonemý a povie mu, nie, chcem, aby si videl, chcem, aby si počul, ale povie mu efeta, otvor sa. A bolo by veľmi dobré, keby toto slovo dnes zaznelo pre každého jedného z nás veľmi osobitne. Otvor sa. Otvor sa. Pretože to nie je len o tých zmysloch, ktoré Ježiš uzdravuje. Samozrejme, že sme radi, keď ich máme zdravé. Všetkých 5, a keď nás nič nebolí a keď môžeme skákať ako jelene, teda starší už veľmi nie, ale predsa len. Aké je to krásne, keď sme zdraví a keď nám nič nebolí, keď nás nič nebolí, keď nám nič nie je. Ale nemáme len telo, máme aj dušu a aj tá potrebuje byť zdravá. Aj tá potrebuje uzdravenie. Aj tam potrebujeme počuť, otvor sa. Prichádza Ježiš a chce sa dotknúť tvojich rán. Aj tých telesných, ale aj tých na duši. Tých strachov, obáv, bolestí, nerestí, možnože hriechov, všetkého toho, čo nás robí hluchými a slepými a nemými voči nášmu okoliu. A keď toto zažijeme, tak začneme vidieť Božím pohľadom. Ak dovolíme Kristu, aby sa nás dotkol, aby nás uzdravil, začneme mať celkom iný pohľad na veci. Niekedy je to ako keď príde návšteva a v tých našich domácnostiach 1, 2 izby, hlavne tie detské, sú málo upratané, alebo aj s úplným neporiadkom, tak sa pred návštevou rýchlo zavrú, aby návšteva nevidela ten neporiadok. Aby sme sa ukázali ako tí, čo majú poriadok, čo majú upratané, čo majú čisto. Ale pri Ježišovi potrebujeme spraviť presný opak. Práve tam, kde máme v duši najväčší neporiadok, práve tam, kde je v srdci najväčší chaos, to potrebujeme otvoriť. A povedať, Pane Ježišu, pozri sa. Takýto som, takto žijem a tu potrebujem tvoje uzdravenie. Tu potrebujem tvoj dotyk, tu potrebujem tvoju pomoc. A byť veľmi konkrétny. Každý z nás má niečo, čo ho na duši bolí, niečo, čo ho na srdci ťaží, niečo, s čím sa možno, že roky borí a už aj máme niekedy možno, že chuť toho vzdať a povedať si, ja už lepšie nebudem. Ja už sa nepolepším. Nevieme, čo si myslel ten hluchonemý a nevieme, ako dlho mal postihnutý jazyk a sluch, ale vieme, že Ježiš prichádza. Vieme, že uzdravuje v iných okolnostiach chromého od narodenia, hluchého od narodenia, slepého od narodenia. Takže je úplne jedno, ako dlho sme boli možno hluchoní, možno slepí, možno chromí v tom duchovnom živote. Dnes Ježiš môže prísť a ak chceme, alebo to stojíme, tak nás môže uzdraviť. Sme pozvaní otvoriť sa. A svätý apoštol Pavol v jednom z svojich listov hovorí, Korinťanom píše, že potrebujú otvoriť, potrebujú rozšíriť svoje srdce. A to sa dá jedine vtedy, keď stretáme lásku. Keď to Božie uzdravenie berieme ako zázrak lásky. A potom sa stane aj to, že nebudeme hluchonemými a slepými voči nášmu okoliu. Viera je činná skrze lásku, to tiež čítame v Pavlových listoch. A to je veľmi silný sociálny rozmer. Nikto z nás vieru nemôže žiť sám, preto sme aj tu dnes spolu. Pretože vieru prežívame spoločne. A apoštol Jakub nám to hovorí veľmi jednoznačne. My nemôžeme robiť rozdiely medzi ľuďmi na základe toho, ako sú oblečení.
Nemôžeme robiť rozdiel medzi ľuďmi na základe toho, aké majú postavenie. Či je niekto pán doktor, alebo je obyčajný murár. Nemôžeme. Pretože v každom človeku je prítomný Kristus. A viera nás zaväzuje k tomu, ak je naozaj činná skrze lásku, aj tento sociálny rozmer do toho patrí. Že sme si pred Bohom všetci rovní, lebo v každom z nás je prítomný. Lebo každé jedno ľudské srdce je Božím príbytkom. Každé jedno ľudské srdce je miestom stretnutia s Bohom. A tak prežijeme aj dnes túto svätú omšu práve v tomto vedomí. Vo vedomí toho, že áno, v tom našom príbytku srdca máme nejaké tie miestnosti, ktoré by mohli byť čistejšie a lepšie. Tie dnes otvorme, tam dnes pozvime Ježiša, poprosme o uzdravenie, poprosme ho o to, aby v nás spravil poriadok a aby sme potom boli láskavejší k tým, čo sú okolo nás, aby naša viera bola činná skrze lásku.